Prajem vám všetkým pekný Star Wars deň. Musím povedať, že Disney nám tento rok dáva fakt, že nádielku na tento deň, takže som celkom rád za to, ale zároveň musím robiť videá ako na bežiacom páse, čiže dneska si tu rozoberieme oficiálny trailer na seriál The Acolyte, ktorý je už tu za mesiac, 4. júna, takže je aj na čase, aby sme tu mali taký ten trailer, ktorý nám odhalí viacero veci. A tento trailer neodhalil toho možno až tak ako ten minulý, ale zistili sme tam kopu zaujímavých vecí, takže to si tu dneska rozoberieme. Začneme, ak by ste sa náhodou pýtali, áno, videl som Tales of the Empire, už na to robím video, lenže to bude kúsok dlhšie ako tento rozbor, pretože tu nie je až toľko informácií, ale tešte sa aj na Tales of the Empire video. No dobre, dajme si tu menšiu rekapituláciu ohľadom toho, čo je tento seriál zač. Seriál The Acolyte sa odohráva v novej ére The High Republic, čo je éra, ktorá sa odohráva približne nejakých 200 rokov pred epizódou 1. Jediovia sú tam na vrchole a v podstate tam sledujeme ten ich pád do tých Jediov z prequelov, ktorí neboli v tých rozhodnutiach úplne vždy najlepší. No ale tu by sme teda mali vidieť jeden z hlavných dôvodov, prečo Jediovia tak padli. No a príbeh sa zameria na to, že Jediovia vyšetrujú vraždy Jediov, ktoré sa záhadne dejú a má to spojitosť so Sithmi. No a ak sa náhodou pýtate, pravidlo dvoch by tu nemalo byť porušené, pretože hlavná postava by mala byť teda táto akolitka a nie je to vyslovene Sith, pravdepodobne ju hlavný Sith, ktorý sa ukáže v seriále, nejako učí, ale nie je to ešte plnohodnotná učednička, no a uvidíme možno viac, čo sa týka aj sithskej strany a možno to bude viac zamerané aj na tých záporákov, takže uvidíme. No a poďme sa teda pozrieť, čo také zaujímavé je v tom novom traileri. Začíname na Coruscante, kde vidíme aj chrám Jediov. Musím povedať, že to vyzerá super a v tomto období je to kúsok iné, ale zase to nie je až tak ďaleko, čo sa týka tých prequelov. Vidíme, ako jedajský majster Sol trénuje Jackie, ktorú hraje Daphne Keen. No a čo je zaujímavé, tak je možné, že teraz si ju zobral Sol ako učedničku a mohla by tak Jackie slúžiť ako v podstate také zrkadlo tej Mei, lebo ako sa neskôr dozvieme v traileri, to je bývalá učednička Sola a on ju chce naspäť priviesť do chrámu, čiže to bude nejaký veľký konflikt. A predpokladám, že tieto dve teda budú mať nejakú väčšiu rivalitu v seriáli, čo potvrdzuje aj neskorší záber, ako tieto dve bojujú. Tiež je zaujímavé, že Mei navštívi Kimira, čo by mal byť tento pašerák a nevieme úplne, aká bude jeho rola, ale ja predpokladám, že bude proste pracovať pre toho, kto ponúkne viac peňazí, že nebude to vyslovene nejaký pašerák, čo má srdce zo zlata, zároveň to nebude úplne nejaký bad guy. Je možné, že sa najprv k nemu dostane Mei, zaplatí ho a potom Jediovia ho nejako presvedčia, nech im dá informácie a som zvedavý, akú rolu bude mať tento pašerák v tomto seriáli. Máme tu aj nejaké zábery, ktoré navezujú na minulý trailer, kde vidíme, ako jedajská majsterka Indara bojuje s Mei v tejto kantíne alebo čo to je. No a bude to zaujímavá akčná scéna, ja teda predpokladám, že Mei bude musieť utiesť a že Indaru nezabije, pretože máme nejaké ďalšie zábery, kde je Indara, čiže predpokladám, že bude mať ešte nejakú väčšiu rolu, ale môžu to byť aj nejaké flashbacky a ja sa tu mýlim. Dobre, čo je zaujímavé, tak tu máme asi flashback na to, ako jedajský majster Sol našiel Mei a predtým, ako ju teda doniesol do chrámu Jediov. No a spája sa to práve s čarodejnicami, ktoré majú byť v tomto seriáli a nie sú to čarodejnice z Zatomiru. Je to niečo kúsok iné, ale tiež využívajú silu nejako v spojení s mágiou a predpokladám, že aj ďalšími podobnými vecami. Že to bude na štýl Sestier Noci, ale nie tak úplne, ale aj Sestier Noci neboli jediné čarodejnice, aj teraz v Tales of the Empire sme videli nejaký ten iný horský klan. Čiže páči sa mi, že uvidíme silu v nejakých iných variáciách aj takto v ranej podobe. No ale čo je teda na tomto flashbacku asi najviac zaujímavé, je to, že Mei bude pravdepodobne od týchto čarodejníc a tam ju Sol našiel. Ťažko povedať, prečo ju práve stamať berie a tie čarodejnice si ju nechcú nechať. Možno majú dokonca aj oni s ňou problém, že je taká silná v sile, neviem, niečo také tam môže byť. Tiež mi to kúsok pripomína to, ako si Darth Sidious zobral od matky Talzin Maula a môže to byť možno niečo na ten štýl, ale asi nie až také, ale možno Mei viní Sola za to, že ju otrhol od jej rodiny. Možno tam bude nejaký taký konflikt, alebo rovnako tak to, že vyrastla medzi týmito čarodejnicami ju viac nakláňa k tej temnej strane sily, lebo aj neskôr vidíme tieto čarodejnice používať silu a predpokladám, že sú viac zamerané teda na tú temnú stranu. No a to aj vysvetľuje neskôršie zábery, kedy Sol bojuje s Mei a je to práve hand-to-hand combat, nevytiahol svetelný meč, pretože logicky nechce ju zabiť, chce ju previesť naspäť do chrámu, čiže toto bude áno ten hlavný konflikt. Je aj dosť možné, že tieto čarodejnice spolupracujú so Sithmi, takže to je tiež možnosť, to si ešte na konci nejako spojíme s tým veľkým odhalením, čo nás čaká.
No, vidíme tu aj majsterku Vernestrovú Rvou, ktorú poznáme z The High Republic. Bolo nám potvrdené, že uvidíme jej fialový svetelný meč, čo je zároveň aj svetelný bič, čo kúsok vyvolalo kontroverziu, ale ja som kinda zvedavý na to, ako to bude vyzerať v ranej podobe, čiže som na to zvedavý a tu nám máme kúsok na ňu iný pohľad. Vernestra teda verí, že toto je len súčasťou nejakého väčšieho plánu, čo asi na niečo teda prichádza, a to aj odhalia Jediovia, ale uvidíme, ako si s tým poradia. Potom tu máme stretnutie May s touto záhadnou postavou, ktoré sme mali aj v minulom traileri, len tu nás sú nejaké ďalšie zábery. Je možné, že toto je teda planeta Acto, kde je prvý jedajský chrám a videli sme to v epizóde 8 The Last Jedi. A máme tu aj pohľad na túto postavu, ktorú uvidíme aj na konci traileru, a to by mal byť teda ten záhadný Sith, o ktorom sa toľko hovorilo. No a áno, na konci tu máme veľké odhalenie, pretože na konci minulého traileru sme videli červený svetelný meč a ako sa tento neznámy Sith, čo ho má, postavil Jediom a vo veľkom ich tam ničí, čiže tu nám máme odhalené, ako bude tento Sith približne vyzerať. Nie je to žiaden Sith, ktorého by sme poznali, Darth Plagueis, Tenebrus a tak ďalej, idú inou cestou, aj keď podľa mňa Darth Plagueis ani Palpatine sa logicky ukázať nemôžu, čo sa týka tej timeliny. No ale je to nejaký nový Sith, podľa mňa vyzerá celkom creepy, ako má tú helmu, vyzerá to kúsok tu na ako úsmev. Vidíme, že Sol je celý zničený a normálne sa o kúsok obáva, diví sa, že čo je zač. No a som zvedavý, ako to celé vyriešia, či ho porazia, tohto Sitha, a nejako to utaja, aby nespôsobili paniku, lebo Jediovia by o tomto nemali vedieť. Kiadimundi v epizóde 1 povedal, že Sithov nevideli 1000 ročia, čiže nedávalo by veľmi zmysel, keby teraz sa tu ukážu Sithi relatívne blízko k epizóde 1, keď sa na to tak pozrieme. Čiže buď všetkých Jediov zabije, čo osobne pochybujem, že by zabil úplne všetky tieto hlavné postavy, ktorým by čelil, alebo je možné, že Sitha porazia a nejako to utaja, alebo to nejako zaujímavo bude pokračovať v druhej sérii. No s týmto odhalením tohto Sitha, ktorého nevieme ešte ani meno, len vieme kúsok viac, ako vyzerá, má túto masku a čiernu robu, no tak týmto nám končí trailer. Áno, je to celkom zaujímavé, že nám ho ukázali kúsok viac, ale viac sa dozvieme asi až v seriáli. No a áno, niektorí fanúšikovia môžu byť sklamaní, že to nie je napríklad taký Plagueis, ale ja si stále myslím, že na Plagueisa je skoro a nejdu úplne tou líniou z legend, čo je kúsok škoda, ale zároveň OK, nech si idú robiť svoje. Je dosť možné, že by aj tak kvôli seriálu museli zmeniť backstory nejakej takejto postavy, ako napríklad Tenebrusa, takže uvidíme, aké to bude. Čo sa týka tohto traileru, musím povedať, že to volume, tá technológia na natáčanie, ktorá sa používa, je tam kúsok vidno viac v tomto traileri. Nevyzerá to nejako špatne, ale občas to vyčnieva, ale inak sa na to celkom teším. Tie súboje vyzerajú dobre, neviem, čo si mám úplne mysleť ešte o tej zápletke so Sithmi a to, ako bude tá akolitka zabíjať Jediov. Na to som aj celkom zvedavý, ale uvidíme, čaká nás teda 8 epizód, ja to tu celé budem rozoberať. Viem, že toto video nie je nejako obsiahle, ale v minulom traileri sa odhalila väčšina tých vecí, čiže tu nás sa nechcem veľmi opakovať, takže tak, vy mi napíšte vaše názory na tento trailer pod toto video do komentárov. No a uvidíme sa na budúce. Ak sa vám video páčilo, dajte like, a ak napíšete, že by sa mal zlepšiť, môžete mi dať aj odber. Ďakujem aj členom za podporu a vy ma môžete podporiť finančne cez YouTube členstvo pre nejaké tie výhody. Majte sa a nech vás sila sprevádza.